Suja je klasický príklad herca a veľmi zlého. On to, čo robí v tom pléne, je čistá katastrofa. A on potom vzadu si sadne a doslova, že vám trčí z niekadiaľ a tým ľuďom okolo. On je strašný farizej. On tam so všetkými je kamarát, veľký, a potom tu chodí ako taký vybuchaný macho a rozpráva to, čo rozpráva v pléne. To sa stáva, že poslanci sú iní v pléne a potom... Nie, to sa stáva, to tak je.